Dobrý deň, vitajte. Toto je prvé video, ktoré sa naučí nový jazyk. Toto je prvá lekcia. V týchto videách nájdete krátke príbehy, kde sa môžete učiť a cvičiť. S týmito videami sa naučíte nové slová s krátkými vetami. Alebo môžete len zo zvedavosti pozerať a počúvať. Ten istý príbeh zopakujeme 3-krát. Raz pomaly a 2-krát rýchlo. Otázka. Prečo sa chcete naučiť tento jazyk? Nechajte svoju odpoveď v komentároch. Dobrý deň, vitajte. Toto je prvé video, ktoré sa naučí nový jazyk. Toto je prvá lekcia. V týchto videách nájdete krátke príbehy, kde sa môžete učiť a cvičiť. S týmito videami sa naučíte nové slová s krátkými vetami. Alebo môžete len zo zvedavosti pozerať a počúvať. Ten istý príbeh zopakujeme 3-krát. Raz pomaly a 2-krát rýchlo. Otázka. Prečo sa chcete naučiť tento jazyk? Nechajte svoju odpoveď v komentároch. Dobrý deň, vitajte. Toto je prvé video, ktoré sa naučí nový jazyk. Toto je prvá lekcia. V týchto videách nájdete krátke príbehy, kde sa môžete učiť a cvičiť. S týmito videami sa naučíte nové slová s krátkými vetami. Alebo môžete len zo zvedavosti pozerať a počúvať. Ten istý príbeh zopakujeme 3-krát. Raz pomaly a 2-krát rýchlo. Otázka. Prečo sa chcete naučiť tento jazyk? Nechajte svoju odpoveď v komentároch.